Letí archaniel, cherubín, serafín cestou v oblakoch do nebeského kráľovstva. Tiene tmy ich chytili do pasce, lebo sa povyšovali nad Boha. Iluminati, ich duša je v ich zajatí. Kliatba padá na zem, z ľudí sa stal len tieň. Z archanielov sa stali padli anjeli, na civilizáciu našu už nikto nezachráni. Všade počuť posledné volania, len prečo si nás opustil. Trnistá cesta z družín nás zo sna rozobudí. Našli silu exorcisti, vyhnať z diabla, aj kliatbu, aj mágiu. Všetkým sa vracalo svedomie čistej pravdy a vedomie. Nájdeme silu v sebe samých a dojdeme do najvyššieho cieľa portálov svetla. No tie pásce, ktorých sme, ktoré nás dostali ilumináti, oni sú tu čipovú totalitu robotov, AI technológie, nanočipy, teleportačné cestovanie čase, astrálne cestovanie, kvantovú hypnózu, neznáme inteligentné sily, mysteriózny, mystický svet, stav duše, eufória absolútna, najvyššie vedomie, najvyššie poznanie, za hranicou nášho myslenia a poznania. Existuje už len jediné poznanie, to poznanie sveta smrteľného a nesmrteľného, duchovného. A chcú nás ovládať. Dostali sme sa do ich pásce, ale jedine, keby exorcisti z nich vyhnali zlých duchov, to by bol svet zachránený. O to mal byť môj príbeh, ale je to len vymyslené, takže neberte to vážne.